Dobré ráno, priatelia. Slovensko, čarovné, hrdé, mám ťa rád. Vagabundi, psychopati už nesmú riadiť tento štát. Nesmú. Robert Kaliňák, právnik, bývalý minister vnútra, je vo väzbe. Ten sudca, priatelia, absolútne neakceptoval právo na obhajobu, neodpovedal právnikom na otázky, a poslal Kaliho do väzby. To nebol spravodlivý proces. To bola likvidácia opozičného právnika. Nič viac, nič menej. A samozrejme, najvyšší súd, ktorý je v moci cárovne Zuzany Čaputovej, myslíte, že ho pustí na slobodu? Nie. 50. roky eštebackých praktík a vyhaňanie oponentov vtedy komunistických, dneska aj týchto, sa vrátili. A dovolím si tvrdiť, že je to ešte horšie ako v 50. rokoch, priatelia. Jednoducho, len Igor Matovič dokáže za svoje trestné činy, ktorých sa reálne dopustil, nechať zavrieť Fica. To nevymyslíš, to je Igor. Dobre počujete. Za trestné činy, ktorých sa dopustil Igor Matovič, zavrú Roberta Fica, lebo na ne ukázal. Tým pádom je zločineckou organizáciou aj SAS, ktorých poslanec vytiahol účty Roberta Kaliňáka a ostatné. Ja aj zabudol som, to bolo v porádečku. Ale to je taká výstraha pre SAS. Keď nebudete skákať, jak píska Olano, stane sa presne to isté aj vám. Tamto máte, Saska. Teraz môžete rozmýšľať nad tým, Riško, či nezavrú aj vás jedného dňa za tento trestný čin. Lebo tým pádom ste sa dopustili. Priatelia, do ulic. Aj 26., aj 27., možno aj 28. Národná rada bude patriť Slovákom. Slováci si túto čvargu zvolili. Slováci majú právo si túto čvargu aj odvolať. 26 od 12, 27 sme pred Národnou radou. A 27. už vyhlasujeme mobilizáciu. Viete, čo je mobilizácia? Žiaľ, musíme už bojovať za právny štát. Takže všetci Slováci, ktorí sa nebojíte, ktorí chcete znova na Slovensku právny štát, 26, 27 sme pred Národnou radou Slovenskej republiky. A pevne verím, že to podporia aj ostatné opozičné strany, ako je LSNS, Republika, Hlas, pochybujem, ale dobre, Hlas, Slovenská národná strana a vlastne všetky opozičné strany, ktoré ste. Nedovolíme, aby vzali Roberta Fica do väzby za trestné činy, ktoré spáchal Igor Matovič. Takže priatelia, 26, 27 sme v uliciach. A každý občan, ktorý stojí za Robertom Ficom, dajte si, ja som Smer. A vážne vyzývam všetkých občanov Slovenskej republiky, vy, ktorí stojíte za Robertom Ficom, nech sa páči, chodte na krajské okresné organizácie strany Smer SD, zoberte si prihlášku a staňte sa aj vy členmi tejto, jak to oni nazvali, zločineckej organizácie. Nezavrú 500 000 občanov Slovenskej republiky. Takže priatelia, 26.4. začína na Slovensku boj o demokraciu a právny štát. Koľko ľudí dojde do ulic?
podľa toho Igor Matovič uvidí, či sa mu oplatí zutekať teraz, alebo niekedy. Musíme vyhnať túto liberálnu čvargu, priatelia. Musia utiec zo Slovenska. Zuzana uteče do Spojených štátov, to vieme. Mimochodom, apropo Zuzana, ako je to s tvojim pozemkom v Modre, v tej záhradkárskej oblasti, kde máš údajne kúpených obrovské množstvo, ale k tomu sa vrátime, len žiaľ Bohu, v týchto chvíľach to nie je. Dostal som informáciu, že Zuzana Čaputová kúpila obrovské pozemky pri Modre, kde si ide stávať svoj kaštiel asi, alebo haciendu, alebo ja neviem čo. Údajne mala za to zaplatiť okolo 2 miliónov eur len za pozemok. Takže zistíme katastér, komu to tam patrí, totiž to už tam chodia nejaké stavebné stroje, už sa tam stavia. A chcem vedieť, odkiaľ Zuzana Čaputová zobrala 2 milióny eur. Pretože keď počítate 15 000 eur plat mesačne, to máte 150 000, za 5 rokov je to okolo 700 000, ale určite nie 2,5 milióna eur. Takže priatelia, ešte raz, 26.4. od 12.00 sme v uliciach. 27.4. je vyhlásená mobilizácia a idú všetci odhodlaní do ulic. Vidíme sa pred Národnou radou Slovenskej republiky a poviete si, však ja idem do roboty. No nie, na tie 2 dni, aj keď si spravíte Ačko, treba ísť bojovať. Pretože dnes zavreli Roberta Fica, obrazne povedané, Kaliňáka. Zajtra to môžete byť vy len za to, že sa zle pozriete. Takže ešte raz, priatelia, ideme do ulic. Ukážeme našu silu. A samozrejme, v pondelok kľudne ráno môžete na hociktorú okresnú stranu, ktorá vám je blízka, ešte raz, či už Smer, Hlas, alebo niektorá z týchto opozičných stran, Republika napríklad, Slovenská národná strana, staňte sa členmi aj vy zločineckých organizácií. Lebo ukazujú na túto neschopnú vládu, ktorá keď jedného dňa skončí, tak oni pôjdu na 20-25 rokov do basy za to, čo na Slovensku spravili. Už sa nenecháme opiť rožkom. 26, 27, Národná rada je naša. Pekný deň prajem, peknú nedeľu a ideme sa pripravovať na občiansku vojnu. Ja neviem. Pekný deň.